Toto je moje najobľúbenejšia časť leta, úplne. Geniálne. It's not about personality matrix holes and charts. It's all about the bumps in your heart. Povedz nám, Jan, čož, kde ideme? No, práve čakáme na našu mať a pôjdeme na mestskú plaváreň. Tešíš sa? Áno, teším sa. Neviem, čo očakávať, neviem, koľko ľudí tam bude, neviem, ako bude voda, ale myslím, že bude studená. Ale vo veľkom bazéne je dobré, keď plaveš. Uvidíme, uvidíme. Každopádne tam ideme na 2 hodiny. Potom budeme mať taký malý rodinný obed. A tvoja oslava malička. Nie, nemôžem, pretože to je oslava, lebo každý sa bude toto. Je to oslava malá. Nie, je to oslava. To je, to malá je to, oslava. Dobre, je to oslava. Ha. No ja sa teším, ja sa teším. Na rodinný obed si chcel povedať. Nie, na oslavu. Rodinný obed. Je to tvoja oslava. Nie, je to rodinný obed. Je to tvoja oslava. Nie. Áno. Odmietam. Mami, čakujem, že ma teraz oslavu. Ja už fakt, ja si už nemôžem priznať, že mám oslavu, lebo toľko sme ich mali za posledné koľko, 2 mesiace? Mesiac? Neskutočne veľa oslav. Je 9.40, už teraz je teplo, neskutočné teplo. Aspoň, že sa ideme schladiť. Dúfam, že sa neschladíme až príliš, čiže ako, no, som veľmi vyberavý človek. A už sme tu. A nevyzerá, že by tu bolo až tak veľa ľudí. Čo je v poho. Bože, ja ťa tam dotiahnem. Počkaj, ja to zvládnem. Vrátili sme sa z takého kruhu, vidíte, čo sa tam tak skáče, no a bolo to úplne super, vraciame sa, lebo sa nám skoro vybilo GoPro. Sa nám vybilo GoPro. No, pravda. Strávili sme tam, neprehádňam, asi 15 minút, a je to tam dosť pasa. No. Chceš v pohári, alebo v tej onej? Tomto. Dobre. No. Ty ktoré prosím? Neviem, si vypýtaj, ty vieš, ja sa ešte rozhodujem. Čokoládové? Do čiapočky. Ešte ja by som to prosil, odporúčte mi dajakú dobrú. Všetky sú dobré. Vám ktorá najviac chutí? Vanilková? Tak môže byť vanilková. Môžem aj zmiešať nejaké, keď... No. Expert, ale myslím, že tie sprchy boli inšpirované väzenskými sprchami. Súhlasíš? Presne, studená voda. Voda strašná. Bola úplne studená, ale no, pobyt bol dobrý. Pobyt bol ako celkovo dojem. Môže byť. Prišli sme, ešte máme asi tak hodinu, kým bude obed, čiže by sme mohli začať s prípravami. A taktiež mám na sebe svoj nový outfit, toto megatričko.
s tmavomodrými kráťasami. Nie je to len taká maličká informácia, lebo som z toho nadšený, tak zdieľam svoje nadšenie. Prípravy sa môžu začať. Kus, bro. Hevis. Výborně. Všetko dobré. Zdravím. To je všetko, čo povieš? Tešíš na oslavu? Uvidíme. Vyzerá, že hej.